Ahojte priatelia, vítam vás späť na mojom kanáli a dnes som tu pre vás s ďalším videom. A dnes som si takto pekne urobila svoje obľúbené karo, tu na došálke, ešte sa z neho dymí. A povedala som si, že idem sa nalíčiť a nechala som sa inšpirovať práve vami, pretože som sa vás pýtala pred časom na Instagrame, aké líčenie by ste chceli vidieť, aké farby by ste chceli vidieť a veľa z vás tam písalo modrú, zelenú, fialovú, také troška farbnejšie looky, takže ja som sa dnes rozhodla, že vytiahnem túto paletku od Profusion, túto Starlet a vytvorím si niečo v tejto takej zelenej škále farieb, pretože tieto farby som použila veľmi málokrát a myslím si, že by bolo fajn ich troška oprášiť. No a ja si teda zapnem vlasy troška dozadu, aby mi nezavádzali. Idem začínať s týmto make-upom od Dan Trended Up a je to Rosy Touch make-up. Je to veľmi ľahký hydratačný make-up, ktorý som si obľúbila v poslednej dobe. Ja si ho pred použitím stále troška takto pretrepem a premiešam, pretože je ozaj veľmi tekutý a dám si ho takto rovno na hubku. No a ja sa musím priznať, že mňa tie farebné looky bavia, aj keď to nie je úplne každodenný taký nejaký look, ktorý by sa dal vynosiť a každodenné líčenie, ale predsa len je to taká troška tvorba a práca s fantáziou. Make-up je veľmi ľahučký, má také nižšie krytie, alebo teda ľahšie krytie, čiže ak máte nejaké nedokonalosti na pleti, tak odporúčam ho kombinovať s nejakým vyššie krycím korektorom, ktorý vám práve zakrie vaše nedokonalosti. A tento make-up vám zasa nejak tak odľahčí tú pleťovku, alebo nebude teda vyzerať nejak tak veľmi ťažko a s takým veľkým nánosom. Celkovo je to teraz aj taký trend a viac sa čoraz viac sa teda všetko vracia na tú prirodzenosť. Tento make-up má veľmi pekný finish, aj bez zapúdrovania. Ozaj sa mi páči taká lesklá, taká glowy pleťovka, vyzerá to veľmi pekne a veľmi prirodzene, ale žiaľ mne tento make-up teda nezasychá nejak extra dobre a mám pocit, že celý čas je taký viac menej lepkavý a nejak tak to s mojou pleťou bez púdru nepracuje dobre, takže ja si nanesiem ešte aj púder na tú pleťovku a troška si teda aj opravím to svoje obočie a rozmýšľam, že si objednám set na lamináciu obočia a že si ho troška tak nejak sama doma upravím a skúsim si ho nalaminovať. Nechala som sa inšpirovať u Simony. Je to teda Behind the Glitters profil na Instagrame. A je to veľmi šikovná baba. Ona si práve robila sama doma lamináciu obočia a vyšlo jej to super. Takže to by som teda mohla skúsiť, pretože ja ho väčšinou len voskujem a samozrejme, že to nevydrží ani 2 dní, pretože pri odličení sa to dáva dole. Ja som na laminácii obočia už teda bola a bola som veľmi spokojná s výsledkom. No ešte si troška vykontúrujem pery. Budem používať kontúrku od DM Trended Up, je to odtieň 473. Na pleť budem používať tento bronzer od Catrice, je to Clean ID Mineral Bronzer a má teda takúto neutrálnejšiu farbu a troška si prebronzujem tvár. No a lícenku si dám taktiež od Catrice tento Blush Box a toto je taká veľmi pekná svetlúčka rúžová farba. A tak si teda nanesiem troška na líčka. Tieto lícenky od Catrice sú podľa mňa úplne super, pretože sú veľmi dobre pigmentované a ozaj vydržia veľmi dlho. A veľmi pekne sa prenášajú aj na tú pleť. Chcem sa presunúť k hlavnej hviezde tohto líčenia a to je táto paletka. Ja sa musím priznať, že kúpou tejto paletky som sa úplne zamilovala do značky Profusion, pretože majú neskutočne dobrú kvalitu tieňov. Ozaj tie tieni sú krásne pigmentované, sú maslové, vôbec neprášia. Tie glitre, ktoré sa nachádzajú vnútri, to je jedna báseň. Máte rady trbujetky a ste teda také straky ako ja na všetko, čo sa trbujece, tak myslím si, že s týmto určite netrafíte vedľa, pokiaľ si zaobstaráte jednu takúto veľkú paletu. A takisto sa tu nachádza veľmi krásne teda spektrum farieb. Máte tu nejaké také oranžovejšie, zelené a až rúžovo-fialové otiene. Vyzerá to ozaj super na očiach a dajú sa si vytvoriť ozaj krásne looky. Teda troška setnem tie viečka s otieňom Sleepers. A rozmýšľam teda ale, že možno, že by som si mohla dať bázu na oči. Mám tu na bázu od Catrice, je to Eye Foundation a je to Waterproof Eyeshadow Primer. A je taký perlečový. Ja sa musím priznať, že som ho ešte nepoužila a mám tu aj svoj klasický korektor od Elfu. Takže môžeme spraviť taký malý experiment, že na toto oko si teda dám
korektor ako stále a tu napoužijem bázu a uvidíme, že či bude tam nejaký rozdiel. Chválne tam dávam taký silnejší korektor, pretože je viac krycí ako korektor od Catrice, ktorý som použila. Takže takto nejako. A na túto stranu dám teda túto bázu od Catrice. A má to teda aplikátor, ja som čakala, že to bude vo forme tej takej pumpičky. Má to taký perleťový odtieň. A tú bázu si teda takto jemne naťupkám do tej húbky, lebo nechcem to robiť veľmi s prstom. A táto báza je teda Waterproof Eyeshadow Primer with a pearly finish for intense and vibrant color creasing. Takže je to vodiodolná báza s perlovým finishom a má zintenzívniť pigment farieb, alebo pigment teda tých tieňov a takisto má zabrániť tomu, aby sa vám tie tiene alebo tie produkty, ktoré tam budete dávať, zlievali. Ja si teda prepudrujem viečka s týmto odtieňom Slipper. Je to táto úplne prvá vrchná farba. Rozhodla teda pre zelenú, pretože taká zelená to na už nebola ozaj dlho. A začnem teda takto rovno z hurta a zoberiem si odtieň tento, ktorý sa volá Envy. A toto je ozaj krásna, síta zelená, taká ale teplá zeleno-žltá farba. Má v sebe taký teplý odlesk, teplý nádych a dám si ju ako prechodovú farbu. Ďalej budem pokračovať s týmto odtieňom Kadet a toto je taká sivozelená, taká šedá farba a túto si dám takto do vonkajšieho kútika. Ale pozrite sa na tú intenzitu a na tú pigmentáciu. Fakt je to krása. Tie tieňe sa do seba veľmi pekne aj blendujú a rozmazávajú, takže myslím si, že určite s tou paletkou bude spokojná každá z vás, ktorá si ju zakúpi. Kto ju teda nanesiem do vonkajšieho kútika. Trošku to rozmažem smerom von. A ešte sa vrátim k tej prvej svetlozelenej farbe a opäť prejdem ten vrchný okraj, aby som dodala naspäť tú intenzitu a ten odtieň, ktorý som tam mala. Ja si zoberiem takýto menší blendovací štetec a tento odtieň Kadet si nanesiem aj takto do vnútorného kútika, ale nedávam to úplne do tej špičky, ale ozaj len do toho vnútorného kútika. A budem robiť teda halo efekt a halo oči, pretože mne sa teda takýto štýl líčenia veľmi páči a mám pocit, že som to už dlho tu na netvorila a práve s tými zelenými tieňmi by to mohlo byť celkom pekné. Všetko je to zelená, ale je to podľa mňa stále nositeľná farba na deň, pretože nie je to taká tá krikľavá zelená, ktorá bude na vás teda kričať z celej vašej tváre. Ale práve je to taká tá tlmená, šedá, šedozelená, takže toto podľa mňa je úplne vhodné aj na bežný deň, pokiaľ ste zvyknuté líčiť sa výraznejšie alebo pokiaľ niekde idete a chcete takéto líčenie v týchto odtieňoch. No a takto to tam naťupkám na nečisto a teraz opatrne budem to teda blendovať stále na tom jednom mieste, ešte te zadržím úplne dole, aby som na to netlačila a budem to blendovať do tej hornej svetlozelenej farby a takisto si prejdem ešte aj ten vonkajší okraj. A to isté na tejto strane. Môžete si kľudne ťuknúť naspäť do tej svetlozelenej a troška ju takto prepojiť práve sem. A tieto horné okraje budeme riešiť potom neskôr, takže to sa nemusíte nejak starať teraz na začiatku. Teraz si ťuknem do odtieňa Uproar. Je to taká šedá, tmavšia farba. A troška tento kútik takto stmavím aj s touto šedou farbou. A to by som teda mala, zoberiem si opäť tento široký štetec a trošku to tak jemne preblendujem medzi sebou.
Teraz si zoberiem odtieň Infusion a toto je taký zelenozlatý odtieň s odleskom. Je to odtieň so šimerom. A dám si ho na stred viečka. Práve na to voľné miesto, ktoré mi tam vzniklo. A tak toto zapracujem. Teraz si zoberiem odtieň Tabu. A je to taká svetlá, také niečo medzi zlatou a zelenou. A tento si takto navrstvím práve na ten odtieň s odleskom na stred toho viečka. Tak, ale toto je nádhera. Pozrite sa na to. Fakt je to krásne. Ja to ťahám takto smerom hore, aby som teda to nenechala len v tejto spodnej línii, ale aby som sa práve dostala až k tomu prechodovému odtieňu. Ja som sa rozhodla, že to trošilinka smavím a zoberiem si tento najtmavší odtieň Witchy. Je to taká až čierna farba, nechcem tam dávať veľa čiernej, ale trošilinka taký ťuk by som tam teda mohla dať na takýto ceruskový štetec. Oklepala som si to a len takto jemne to držím v tejto vonkajšej časti a trošička si len takto dodám viac tmavosti do toho vonkajšieho kútika a to isté na druhej strane. Ako môžete vidieť, tak hneď viac vyniknú aj tie svetlé farby, ktoré sa nachádzajú v strede. No a to isté spravím vo vnútornom kútiku, ale teraz idem čo najbližšie smerom k dúhovke. Nechcem si tú tmavu dostať úplne dovnútra oka. Takže takto nie. Mne sa to teda veľmi páči, tá kombinácia týchto tieňov. Vyzerá to ozaj super. A idem si naniesť maskaru a dám si maskaru od Maybelline Sky High. A možno nalepím aj umelé myhalnice, uvidím, ako to budem stíhať časovo a ako sa mi to bude teda páčiť viac. Takže ja som si naniesla maskaru a musím povedať, že sa mi to takto páči, pretože tá Maybelline Sky High ozaj robí krásne myhalnice, takže nebudem dnes nič lepiť. A idem si vytvoriť spodnú líniu a budem postupovať presne v týchto farbách a v tomto istom smere, ako som to nanášala, takže poďme na to. Ja som si trocha zatiahla žalúzie, pretože mám tu ozaj silné slnko a nechcela som, aby som bola úplne presvetlená. Mám pocit, že tie farby budú teraz viac viditeľnejšie. Takže takto vyzerajú tie oči a musím povedať, že sa mi to teda veľmi páči. Je to dosť výrazné, extravagantné a určite sa to z denného líčenia zrazu zmenilo na niečo trošku viac extra, ale nevadí. Občas sa mi to teda stane. A ja som si ešte, troška sa mi vybil foťák, ale ja som si ešte potiahla úplne takú jemnúčku linku. Neťahala som si teda žiaden chvostík, len ozaj som si tak troška ako keby zahustila líniu tých svojich rias. Takže toto je jediné, čo som urobila mimo kameru. No a ešte si idem teda naniesť posledný odtieň do vnútorného kútika a budem používať tento úplne svetlý, matný, respektíve on je asi taký skôr saténový odtieň. Nechcem tam už dávať žiadnu farbu, žiaden lesk, pretože tie oči sú ozaj výrazné. No a naniesiem si to teda s takýmto úplne malým plochým štetcom. Len takto teda prejasním ten vnútorný kút. Čo sa týka pier, tak ja už pery nechám také neutrálne, nebudem teda na nich pútať pozornosť. A rozhodla som sa, že by som mohla teda použiť tento rúž od Makeup Revolution a je to odtieň Caviar. Nič výrazné a má taký saténový finish, nie je ani matný, ale nie je ani vôbec nejak extra lesklý. No a ešte si doplním lesk na pery od Catrice, len takto jemne na stred,
aby tie pery boli také viac šťavnaté. Takže celé líčenie máme skoro hotové. Ja sa ešte presuniem na obočie a dám si tento Benefit Gel. Je to teda Benefit 24 Hour Brow Setter. A mne tu nastále padajú tie vlasy z toho čela. A takto si teda vyčešem chlupky smerom von, pretože moje obočie prirodzene padá veľmi, ale veľmi smerom nadol. No a mala by som teda hotové skoro celé líčenie. Ja som dnes nepoužila rozjasňovač a rozhodla som sa, že použijem topper na líčka práve v tejto farbe. Toto je konkrétne paletka od Makeup Revolution, takéto balenie. A toto je taká svetlá rúžová farba. Je to niečo medzi licenkou a rozjasňovačom. Nanesiem si to takto na taký menší, precíznejší štetec a troši linka si to takto dám tu na nalíčka. Dodá to ozaj takú farbu a takú šťavičku do tej tváre. A tie líčka vyzerajú byť také krajšie. No a celé líčenie myslím, že by bolo aj hotové. Čo myslíte a čo poviete? Podľa mňa to teda vyzerá veľmi pekne a som rada, že som sa pustila práve do týchto zelených farieb, pretože niečo také som netvorila už ozaj dlho. No a celý make-up si teda zafixujem s týmto Milani Make It Last Setting Sprayom. No a to by bolo teda aj všetko pre dnešné video. Ak vás to bavilo, tak mi dole nechajte jedno zelené srdiečko, budem vedieť, že ste si to teda pozreli až do konca. A ja sa s vami lúčim, prajem vám krásny zvyšok dňa a teším sa na vás na budúce. Ahojte!